Sa týka toho Maastrichtu, pár ľudí sa mi ozvalo, že kvôli čomu si išiel do 90-ky. Bolo to umyselne, alebo proste tá váha tak padla, že vlastne si len stiahol posledný kilo? Bolo to také spontánne rozhodnutie pár dní pred Európou, nakoľko po majstrovstvách Slovenska sme mali ešte Mozolani Classic. Andy sa poteší, som polichotil. No a po tých ťažkých dvoch dňoch cestovania, súťaženia hore dole okolo toho, takže som mal ráno 92,5 kg. Ránu váhu v pondelok, útorok aj v stredu, čiže sa to nejakým spôsobom zastabilizovalo. No a som si povedal, že keď to trošku stiahnem, tak tá 90-ka by nemal byť problém, ako tú váhu spraviť, a tam ten výsledok, neviem, že ľavo zadno, ale by bol pre mňa oveľa ľahší spraviť výsledok ako v stovke. A ja som výsledok potreboval. Takže keď sme prišli do Maastrichtu, mal som po dvoch dňoch hladovky a nepitia a všetkých týchto útrap cestovania 91,6 kg. Na začiatku váženia som mal 90,7, no a za tú polhodinku som to ešte dokázal v saune trošku vypotiť. Na váhe som mal rovných 90. Hneď som to dopil, docukril a na podiu sa to mohlo pohybovať okolo 92,5, 93 na druhý deň. Takže v tej 90-ke úplne nádhera. V Maastrichte som bol, videl som, že tá 90-ka to bolo dobré rozhodnutie. Okrem toho, že si vyhral 90-ku, stal si sa aj prvým absolútnym víťazom majstrovstiev Európy zo Slovenska. Ako si vlastne prežíval s odstupom času ten úspech, ktorý si dosiahol v Maastrichte? Lebo my sme sa rozprávali v tom Maastrichte, ale tam si bol taký zničený, unavený, ešte zrejme si to neprežil. Ako to hodnotíš teraz s odstupom času? Nemal som sílu sa tešiť z toho, lebo som bol tak unavený, že naozaj po dlhšej dobe som bol tak vyčerpaný po tých pretekoch, že človeku není do reči, nie to ešte sa rehotať. Ale myslím si, že sa mi podarilo to, čo sa mi snívalo aj pred tou Európou. Jednoducho, ja som mal takú víziu, že tam ostanem na konci ja, stáť na tom pódiu, a to sa mi splnilo, je to úžasný pocit. Aká bola reakcia okolia, hlavne sponzorov, kvôli tomu, že je skvelé, ak po vôdzovkách neúspechu na majstrovstvách sveta si dosiahol zrazu úspech, ktorý na Slovensku nikto nedosiahol, a bolo to zrejme aj vďaka sponzorskej podpore A1-u? No, samozrejme, že sa tešili, tak kto by sa netešil, keď pretekár, ktorého podporuješ, urobí dobrý výsledok, tak vie, že tá pomoc, ktorú si do ňoho dal, tak že nebola vyhodená von oknom, takže dobre, myslím si, že mi to pomohlo udržať nejaké dobré vzťahy so sponzormi a pokračujeme ďalej, tak mohlo by to vydržať čo najdlhšie. Krátko pred Európou my sme mapovali aj tvoj suplementačný plán. Ty si testoval niektoré z výrobkov, z novo vyvinutých výrobkov v spoločnosti A1. Ako to s nimi vyzerá v súčasnosti? No pokiaľ viem, už sú hotové etikety a začína sa to pomaličky rozbiehať, čiže ak ešte nie sú, každú chvíľu by sa mali dostať do obehu. Čiže objavia sa aj na trhu? Určite. Poďme ešte na poslednú súťaž, ktorá sa vlastne uskutočnila v jeseni, myslím, že poslednú medzinárodnú súťaž, boli to majstrovstvá sveta v kulturistike fitness žien, na ktorých sme mali aj naše dievčatá. Janka tam dosiahla, myslím, že životný úspech, stala sa absolútnou majsterkou sveta, čo ty na to? Úžasný výsledok. Myslím si, že Janka to ešte nevyhrala, má úžasný rok, keď si zoberieme, že vyhrala, alebo dva roky, minulý rok vyhrala Európu ako absolútna víťazka, toho roku vyhrala ako absolútna víťazka majstrovstva sveta. Už vyhrala, čo sa dá, no. Myslím si, že fajn.